Ak ste sa pri vyhotovovaní daňového priznania alebo úhrade daní pomýlili, nemusíte si hneď baliť zubnú kefku a chystať sa do výkonu trestu. Zákon totiž pozná mechanizmy, ktoré umožňujú chybu napraviť. Musíme rozlišovať dve roviny. Dodatočné daňové priznanie, ktoré upravujú daňové zákony a rieši sa ním nesprávne určenie dane. Trestný zákon naopak pozná inštitút tzv. Účinnej ľútosti, ktorý sa týka už trestnoprávnej zodpovednosti. Pri niektorých daňových trestných činoch môže trestnosť zaniknúť, ak páchateľ splní zákonom presne stanovené podmienky, najmä ak dodatočne zaplatí splatnú daň a jej príslušenstvo v zákonom určenej lehote. Rozhodujúce pritom nie je len to, že daň zaplatíte, ale aj kedy a za akých okolností tak urobíte. Účinná ľútosť nefunguje automaticky a neplatí v každom prípade. Zákon presne určuje, dokedy je ešte možné trestnú zodpovednosť odvrátiť a kedy už je neskoro. Práve preto platí, že ak zistíte problém s daňami, je rozumné konať rýchlo a poradiť sa skôr, než sa z daňovej chyby stane trestná vec, za ktorú vám reálne môže hroziť trest odňatia slobody.